Keď sa vyšetrí gorila, zistíme, že Slovensko treba založiť odnovu. Lebo gorila není o druhej Dzurindovej vláde. Keď vyšetríte gorilu, zistíte, že vlastne každý v tom je nejakým spôsobom namočený. A potom vám neostane už nič iné, len si povedať, že ten systém je prehnutý úplne dole. Paradoxne, protesty voči gorile pomohli skôr takým stranám, ktoré vôbec nemajú rozvinutý protikorupčný program. A tým stranám, ktoré predsa len sa usilovali o aspoň po určitom čase, aby tu bol iný systém, tak im táto kauza ubrala podporu. Je mi hrozne ľúto iba jediného, že tá energia bola vyplýtvaná na nič. Na nič. Kto si dneska spomenie na to, čo pôvodne malo ísť? Veď malo ísť o zmenu financovania politických strán. Malo ísť o zmenu volebného zákona na Slovensku. Deje sa niečo v tejto veci? Nič. Bude sa niečo diať za Fica? Toto nie je reklama Coca-Cola, už nemôžem piť, tak pijem Coca-Colu, aby ste vedeli. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujeme si dobre? Pochopila som. Oligarchia je prirodzené usporiadanie slovenskej spoločnosti, pretože ako v spise Gorila hovorí pán Haščák, volič v jeho povahe veci hovno. Neviem. Toto si asi zaslúžime. Táto krajina je posadnutá ťažkým červeným súknom. Márne spomínam, nepamätám, kedy tu bolo tak dusno. Národ volá, chyťte zlodeja, no rád by bol na jeho mieste. Na trón zasadla najväčšia gorila a nič jej už nestojí v ceste. Posadnutá ťažkým červeným súknom. Márne spomínam, nepamätám, kedy tu bolo tak dusno. Národ volá, chyťte zlodeja, no rád by bol na jeho mieste. Na trón zasadla najväčšia gorila a nič jej už nestojí v ceste. Přece nepředstavovali. Slovensko je s vami! Slovensko je s vami! Slovensko je s vami! Luci, ahoj! Ahoj, Luci! Hej se! Kde to žijeme? Kde to žijeme?